Dovoľte, aby som vás privítal v kongresovej sále Kultúrneho centra v Bojniciach na diskusii, ktorá bude pojednávať alebo hovoriť otvorene o Bojnickej nemocnici. Dámy a páni, v rámci dnešného večera si vám dovolím predstaviť organizátorov, iniciátorov dnešnej diskusie, a to konkrétne dvoch poslancov Trenčianskeho samosprávneho kraja, pána primátora mesta Bojnice, pána doktora Ladislava Smatanu, a pána starostu obce Lehota pod Vtáčnikom, pána magistra Michala Ďureje, PhD. Srdečne si dovolím privítať medzi nami aj vzácneho hostia, ktorý bude rovnako v rámci dnešného večera diskutovať na uvedenú tému. Dámy a páni, prosím, privítajte pána doktora Petra Vysolajského, pána lekára, predsedu Lekárskeho odborového združenia a publicistu. Dámy a páni, dnešný večer bude prebiehať následovne. Na úvod si dovolím odozdať slovo pánovi Smatanovi, následne bude rozprávať pán Ďureje a potom takisto veľmi pekne poprosím aj o príhovor pána Vysolajského. V závere dnešného večera alebo dnešnej diskusie príde k samotnej diskusii, kedy rovnako vy môžete vyjadriť svoj názor, prípadne sa pýtať otázky. Takže nech sa páči, pán Smatana, odovzdávam slovo. Takže dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, lebo naozaj vidno, že vám tá Bojnická nemocnica leží na srdci. Chcem vás privítať tu v našom kultúrnom centre a aj ako primátor na pôde mesta Bojnice. Takisto chcem naozaj veľmi pekne privítať pána doktora Vysolajského, pretože všetci vieme, že je veľmi vyťažený a okrem pracovných povinností má 5 detí, o ktorých sa stará. Možno práve kvôli budúcnosti tých detí sa aj tak vkladá do týchto vecí. Takže, aby som vysvetlil, že kvôli čomu sme tu, tak ja by som vám aj chcel tak nejak vysvetliť svoj postoj ako poslanca TSK k tejto situácii. A veľmi dlhú dobu som sa tým zaoberal, aby som ako váš zástupca, váš volený zástupca v kraji rozhodoval v súlade so svojím svedomím a v súlade s tými potrebami nášho regiónu. Ja samozrejme som tiež z podnikateľského prostredia. Ja nemám nič proti súkromnému podnikaniu, ale podnikám vo veterinárnej oblasti, alebo podnikal som, teraz už nepodnikám. A ja si myslím, že zdravotníctvo je veľmi dôležitá téma, ktorá sa nás všetkých občanov dotýka. A zdravotníctvo, tam si máme všetci na všetkých úrovniach plniť takúto úlohu, že to má byť služba pre občanov, služba pre obyvateľov. V zdravotníctve sa samozrejme pohybuje veľmi veľa peňazí, ale nemá byť cieľom zdravotníctva zisk, ale dobre fungujúca nemocnica a dobre fungujúce zdravotníctvo v celom štáte. Vieme, že štát sa svojím spôsobom tak trochu zriekol tej svojej úlohy, ktorú má, aby to zdravotníctvo reguloval. A sme ako jedna z mála krajín, kde sú možné také anomálie, o ktorých možno viacej porozpráva pán doktor Vysolajských, ale kde sú také anomálie, ako je, že jeden súkromný vlastník vlastní nemocnice, vlastní lekárne, vlastní zdravotnú poisťovňu a podobne, že nemáme správny DRG systém a tak ďalej. Čiže to je taká tá väčšia politika. To až tak veľmi možno neovplyvníme, ale pokiaľ sa o to budeme všetci zaujímať, tak vieme ovplyvniť aj to. Čo my môžeme tu na tej našej úrovni? Ja som vždycky počúval, ako poslanec TSK, že štát nám nepomôže, musíme si pomôcť sami. A teraz sa mi zdá, ako keby sa kraj chcel zriecť tejto svojej nejakej úlohy, riadiť to zdravotníctvo. Takže si myslím, že po všetkých tých investíciách, ktoré sa robili do Bojnickej nemocnice a ktoré sa chystajú, by si to kraj mal manažovať lepšie. A kvôli tomu sme tu vlastne všetci pravdepodobne, aby sme sa dozvedeli o týchto veciach. Viete, že 27. januára, čo bude o týždeň v pondelok, sa bude o týchto veciach rozhodovať na pôde Trenčianskeho samosprávneho kraja. A pokiaľ niekto máte čas, tak by som vás aj poprosil, príďte tam. To sú verejné zhromaždenia a treba ukázať, vyjadriť svoj názor tým vami voleným poslancom, aby vlastne zastupovali vaše záujmy. Takže ja to asi nebudem viacej naťahovať. Tie hlavné argumenty predniesie pán doktor Vysolajský. O chvíľu odozdám slovo
Michalovi Ďurejemu. Len presne ako povedal pán riaditeľ kultúrneho centra, bude to mať takúto nejakú štruktúru, ja už som v podstate dohovoril, potom som ochotný odpovedať na otázky v diskusii. Čiže Michal povie nejak svoj názor ako poslanca, potom pán doktor Vysolajský, potom bude diskusia, ale som chcel aj povedať, že nemôžeme tu byť do polnoci. Ako som hovoril, pán doktor má 5 detí, ide naspäť do Nitry, čiže zhruba tak nejaký rámec by som tomu dal hodinu a pol tomuto nášmu stretnutiu. Čiže tie podstatné veci sa tu preberú. Takže ešte raz ďakujem, vítajte a odozdávam slovo Michalovi. Počuť ma? Počuť. Pekný večer ešte aj odo mňa pozdrav. Volám sa Michal Ďureje, som poslancom už druhé volebné obdobie krajským. Jednou z tých mojich gro je práve nemocnica a často poukazujem na neriešenie niektorých ekonomických problémov. Tie odborné veci nechám na pána Vysolajského, ale chcem povedať, že ja som tiež narodený z 5 detí. Všetky sme sa narodili v Bojniciach. Moja prvá dcéra sa mala narodiť v Partizánskom, narodila sa v Bojniciach. A tretí, alebo teda všetky sa narodili v Bojniciach a v Partizánskom už sa mi nenarodí žiadne dieťa. Hej? Keď som poukazoval takto v lete, že sa pripravuje nájom alebo nejaká zvláštna zmena štruktúry nemocnice, tak som plašil, som strašil a neviem čo. A dnes máme na programe zastupiteľstva uznesenie, ktoré hovorí o tvrdom nájme nemocnice. Čiže tak som plašil. Až sme mali pravdu. A toto stretnutie chceme aj s pánom poslancom a teda pánom primátorom povedať a jasne povedať, že sme proti nájmu. Nie sme proti tomu, aby súkromník bol v oblasti zdravotníctva pôsobil, to vôbec nie. Ale tak, ako je nájom našej nemocnice pripravený, nie je vôbec dobrý. Aj ak vychádzame zo správy o výsledku kontroly Najvyššieho kontrolného úradu, cez ktorú kontroloval nemocnice pod VUC po celom Slovensku, tak povedal, že Žilinský a Trenčiansky samosprávny kraj alebo teda hodnotil ako veľmi pozitívne, že si nemocnice nechal a naopak Banskobystrický a ďalšie veľmi skritizoval za to, že ich postúpil buď do predaja alebo do nájmu. Tých argumentov uvádza v tej správe, je dohľadateľná veľmi ľahko aj na webe, je niekoľko. Ale presne tie argumenty, ktoré NKÚ spomína, sú aj v našich plánoch dať nemocnicu do nájmu. O nájme budú rozhodovať poslanci TSK, takže je potrebné povedať, či sme za alebo sme proti nájmu. A my teda otvorene hovoríme, že proti. Dovolte mi len jeden taký argument, alebo teda aspoň niekoľko takých silnejších argumentov, či chceme, či nechceme. Neverím tomu a vychádzam zo skúseností iných miest v našom regióne Hornej Nitry. Zúži sa poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Jednoducho je to tak. Súkromník ide po zisku, ide po tabulkách, ide po Exceli, ale v prípade zdravia a liečenia je Excel častokrát úplne nie tým ukazovateľom, ktorý by nám mal hovoriť, či áno alebo nie. Ak by nám doniesol súkromník nový personál, zdravotnícky a podobne, vybudoval nejakú polikliniku, budiš. Ale toto sú všetko len indikatívne a želané ukazovatele pripravovaného nájmu našej nemocnice. Ďalší taký protiargument je, že nový nájomca investuje 30 miliónov do našich krajských nemocníc a to je vlastne ten dôvod, pre ktorý by sme mali pustiť do nájmu našu nemocnicu. Kraj investoval do našich nemocníc posledné roky 60 miliónov. A koncepcia zdravotníctva hovorí, že ak chceme vyriešiť naše problémy našich krajských nemocníc, potrebujeme do nich naliať 256 miliónov. Tak tu si odpovedzme, že či tých 30 miliónov za to stojí. A posledný taký silný argument je, že pozor, veď naše nemocnice už nemôžu generovať dlh, preto ich bude lepšie správať súkromník. Dobre,
tak potom je tu ďalší protiargument. Mijavská nemocnica je v pluse, ona nie je v mínuse. Ale tu tiež dávame do nájmu. Povazka Bystrica má záväzky iba voči sociálnej poisťovni a tie, ako keď si pozrieme, naštudujeme podmienky súťaže a všetky tie podklady, tak sa počíta, možno niečo vieme v Bratislave, ja nie, ale pravdepodobne, alebo počíta sa s odlžením zo strany štátu, ktoré nebude alebo možno bude ďalšie, tak štát pripravuje odloženie nemocníc, zjavne, a minimálne ďalšia povazka Bystrica môže byť na nule. Takže my nainvestujeme do našej nemocnice, štát ich odlží a nech sa páči, podnikajte. Ďakujem, rád zodpoviem vaše ďalšie prípadné otázky, ale myslím, že jasnejšie sa neviem vyjadriť, ako že nebudem hlasovať za nájom. Nemal by som s tým problém, keby nájomca bol prínosom pre našu nemocnicu a zdravotníctvo. Ale mňa nebaví neustále hľadať niekomu lekára, špecialistu a podobne. Proste tí nie sú. Súkromný sektor nám ich nevychová. Lebo nás stoja peniaze. Ja hovorím, chvála Bohu, že nás stoja peniaze. Teraz by som poprosil pána Vysolajského. Tak, dobrý večer. Ja som Peter Vysolajský, som pediatér, detský gastroenterológ vo fakultnej nemocnici Nitra, kde mám aj ambulanciu a robím na oddelení už 19 rokov v nemocnici fakultnej v Nitre. A popri tom, ako som lekár na oddelení a v nemocnici slovenskej, tak som sa musel dať do lekárskeho odborového združenia, pretože ten systém, ako je na Slovensku nastavený, nám nedovoluje byť dostatočne dobrými lekármi a na Slovensku ten lekár musí robiť ešte aj toto navyše, aby zabezpečil to lepšie fungovanie systému. A vďaka kolegom aj tuto z Bojníckej nemocnice, kde je naša pobočka lekárskeho odborového združenia, je tam veľa výborných lekárov a našich členov, tak sa nám darí mierne zlepšovať ten slovenský zdravotný systém, ktorý, ako všetci vidíme a cítime, je vo veľmi zlom stave. Naozaj po 30 rokoch alebo 20 rokoch reforiem sme sa dostali do nefunkčného zdravotníctva, ktoré nám naozaj nefunguje a nie, že nám skolabuje, ale ono už kolabuje teraz. Vidíte to, zažívate to často. Ja som tu není ani často ako lekár, ale mám svojich príbuzných, ktorí potrebujú nemocnicu. Som otec, mám manželku, zažil som pôrody aj komplikácie, takže všetci vidíme, že to nefunguje dobre. A napriek tomu, ako tam platíme vysoké zdravotné odvody, a to si naozaj pozrite, koľko platíte mesačne do zdravotníctva peňazí, to sú nemalé čiastky. Mňa teraz pri tých výpovediach prišla za mnou redaktorka z Nemecka, z nemeckej televízie a pýtala sa na to zdravotníctvo. Ona tu už žije ako v rámci pracovnej cesty. A ona hovorila, že tomu nerozumie, lebo ona platí na Slovensku podobné zdravotné odvody, ako platila v Nemecku. Ako z tej výplaty, že to naozaj nie je malá čiastka, čo tam všetci dávame do toho zdravotníctva. A rovnako on hovorila, že nechápe, že keď tu platí zdravotné odvody, prečo má v súkromnej poliklinike platiť 60 € za vstup. A za termín má platiť, keď v Nemecku to neplatí. Takže na toto sa treba pozrieť. A to, čo chcem ukázať, že my sme mali veľmi podobné zdravotníctvo ako Česká republika, alebo také isté, do istého času. Ale práve tými reformami, ktoré boli spomínané v Gorile a tými vstupom finančných skupín, my sme sa oddelili od toho českého zdravotníctva a dneska po 20 rokoch sú výsledky také, že české zdravotníctvo bolo nedávno vyhodnotené ako tretie najefektívnejšie v Európe a jedno z najlepších v Európe a na svete z pohľadu toho, čo tam dávajú peniaze a čo dostávajú obyvatelia. A Slovensko je vyhodnotené v Európe ako jedno z najmenej efektívnych a predražených a za tie peniaze, čo tam dávame, dostávame strašne málo. Ale teda došli sme sa dnes baviť o tom a ja som prijal pozvanie pána primátora, teda ďakujem, že tu máte takýchto zástupcov ľudí, ktorí sa bijú o ten verejný záujem, pretože to nie je už na Slovensku bežné. A toto Slovensko na toto veľmi dopláca, že sme stratili ten záujem o verejné dobro, ktoré sa týka nás všetkých. Tak prišli sme sa dneska diskutovať o vašej nemocnici. To je nemocnica vaša, od ktorej vybudovali vaši starí rodičia, alebo sa o to pričinili. Z vašich daní to bolo postavené a funguje z vašich peňazí. A od tej nemocnice, ktoré máte tuto najbližšie, od tej závisí váš život, vaše zdravie a zdravie vašich blízkych. Pokiaľ je ten človek zdravý, tak si to zdravotníctvo málo uvedomuje. A keď sa mu niečo stane, nedaj Bože, zrazí ho auto, má nehodu, čokoľvek, pôrod,
tak zrazu príde do tej nemocnice a pocíti to na vlastnej koži. A tam je dôležité, aby v tej nemocnici, keď sa tam dostanete, vás čakal špičkový personál, ktorý vás vráti do života a do zdravia. A tam sa to láme. Tam pochopíte, v čom je tá efektivita v tej nemocnici, že nie je ten dlh, ale to, ako sa o mňa postarajú. Či vyjde z tej nemocnice zdravý človek, ktorý môže nastúpiť do práce, zabezpečovať rodinu, alebo dožiť ten svoj dôchodok v nejakom zdraví, alebo naozaj sa v tej nemocnici nepodarí, ušetrí sa na tom pacientovi a vyjde ten pacient s doživotnými následkami. A toto je dôležité, aby si každí tí obyvatelia v tom meste uvedomili, že tá nemocnica je pre nich kľúčová na to, aby sa o nich dobre postarala. Vy tie peniaze ste zaplatili, platíte si zdravotné odvody a do tej nemocnice, ktorú ste vy už zaplatili, tú starostlivosť, keď tam prídete, vy tam máte mať personál, ktorú ste zaplatili v danej kvalite, lebo to vám štát garantuje v zákone a mali by ste dostať tú zdravotnú starostlivosť, ktorú vám garantuje aj ústava, aj zákon, aj tento štát. Ale je dôležité, aby ste si to vyžadovali. Hodí to len tak súkromníkovi, že on sa postará. Nie sme tu nikto proti súkromnému vlastníctvu. V Európe fungujú aj súkromné malé nemocnice, dobre, ale na Slovensku je rozdiel, že u nás to súkromné zdravotníctvo to sú finančné skupiny. To je diametrálne iné podnikanie ako nejaký normálny podnikateľ. A to práve my vidíme ako lekári, jak to zle funguje, jak to ubližuje našim pacientom a celému tomu systému. A to zdravotníctvo na Slovensku, to není taká náhoda, že nám to tak zle vypálilo a máme zlý systém. Náhodne sme to nejako pokazili. To je naozaj sofistikovane vytvorený systém na to, aby prinášal obrovské zisky pár ľuďom v zdravotníctve, ale nemyslí to na pacienta. Ale teda vrátim sa k tomu, že príďme sa baviť o vašej nemocnici, kde sa teraz rozhoduje, či bude vaša nemocnica napredovať, alebo aspoň mať takú kvalitu ako doteraz, alebo bude regredovať. Bude síce zisková a budú sa s nej tešiť majiteľi, ako zarába, ale tá skúsenosť zo Slovenska, to, čo vám ja viem povedať, čo sme v kontakte so všetkými tými nemocnicami, ja mám teda prehľad, alebo naša centrála má prehľad od lekárov aj sestier z celého Slovenska. Žiaľ, tam, kde sa to sprivatizovalo, tam to išlo k horšiemu. Veľa z vás, čo tu bývate, zažili ste Handlovú, Bánovce, Partizánske, máte tú skúsenosť a viete si porovnať, čo tam predtým fungovali, aké oddelenia, čo je tam dneska. Žiar nad Hronom a podobne. Tých príkladov na Slovensku je už naozaj veľa. Takže tá privatizácia priniesla peknejšiu budovu, nové sedačky do čakárne, vymalované to je, ale väčšinou ten kvalitný personál stade odíde časom. A to je to, čo od tej nemocnice očakávate. A toto som prišiel dať tú našu skúsenosť ako lekárov z celého Slovenska, že o toto môžete teraz prísť, tak treba si to uvedomiť a tá cesta, veľa poslanci nespravia už na tom samosprávnom kraji, na tom hlasovaní. Dôležité, aby ste to vy, občania, pochopili, že akú to máte nemocnicu a že vy akú chcete, lebo o tom sa to rozhodne. Aj pán župan spraví to, čo bude verejná mienka. A to je tu dôležité, aby ste si uvedomili, akú nemocnicu chcete do budúcna a nie je to len o nemocnici, pretože od tej nemocnici závisí aj ten ostatný život. To, čo vám ja viem povedať, je, že Bojnická nemocnica na to svoje postavenie, že je to krajská nemocnica, tá dvojková, poskytuje nadštandardné spektrum, ale aj kvalitu zdravotnej starostlivosti a naozaj v tomto sú Bojnice výnimočné, že to je na pomery obrovská nemocnica, ktorá si zachovala strašne veľa z toho, čo tie nemocnice pôvodne mali, tak vy to ešte stále máte v tej nemocnici. Ja mám okolí súkromné nemocnice, ktoré som zažil, robil som v nich ešte keď boli krajské, prešli pod súkromníka. To je rozpad oddelení, odchod personálu, navozia tam personál z východu, ktorému ani nerozumiete v tej nočnej, alebo vám prekladajú pacienta, ktorému ani nerozumiete tomu lekárovi, lebo nevie po slovensky. Toto je tá realita. Sú síce ziskoví, ale okresané oddelenia, robia tam minimum výkonov, všetko posielajú tých ťažších pacientov už do našej krajskej nemocnice a zostali len pacienti, ktorí sú ziskoví. A potom je na pováženie, že keď ste ten neziskový pacient, jak sa o vás budú starať. Takže Bojnická nemocnica naozaj, na to sú aj čísla, si zachovala istú kvalitu. Nie je to nikde ideálne, ale na pomery Bojnická nemocnica má veľký rozsah výkonov, veľkú zdravotnú starostlivosť tu poskytuje stále a zachovala si tú kvalitu. To, čo chcem povedať, je, že možno veľa z vás našťastie tú nemocnicu nikto nepocíti ako pacient, ale tá nemocnica má ďaleko väčší význam pre ten kraj, pre ten región, pre to mesto, ako len samotná liečba pacientov. To, čo je pre vás dôležité, pre väčšinu aj tých z ďalekého okolia, je, že v tej nemocnici vznikajú aj tí ambulantní lekári. Vy keď chcete nového obvodného lekára, on musí 3 alebo 4 roky pracovať v nemocnici pod dohľadom skúseného lekára, tam zatestovať a potom môže ísť až na obvod.
alebo keď chcete kardiologa, krčného lekára, očného lekára, aby ste ho mali v nejakom regióne, v ambulancii, on najprv si musí tú špecializáciu spraviť v nemocnici. A toto je problém pri tých súkromných nemocniciach, že ten majiteľ logicky nepotrebuje si vychovať lekára, ktorý mu o 5 rokov odíde. Nepotrebuje do neho investovať, pretože tie 3-4 roky v nemocnici ten lekár, kým získa tú špecializáciu, pediatér, obvodný lekár alebo očný kardiolog, to sú náklady nemocnice. Tie štátne nemocnice to robia, pretože majú nejaký verejný záujem a vychovávajú týchto nových lekárov, ale súkromník to nepotrebuje robiť. On nepotrebuje investovať do lekára, ktorý mu o 2 roky odíde na súkromnú ambulanciu. A to vidíme v tých regiónoch, že pokiaľ sa tá nemocnica sprivatizuje, táto funkcia tej nemocnice vytvárať nových lekárov do ambulancií, do tých vašich polikliník a regiónov, tá zanikne. Tí lekári už nevznikajú. Potom máme tých prestarnutých obvodných lekárov, prestarnutých špecialistov, ktorí už nemajú náhradu. Majú 70 rokov, ešte pracujú, ambulujú, ale nemajú nových lekárov ako náhradu. Pretože tá nemocnica súkromná ho nevychováva. Ona nemá na to dôvod ho vychovávať. Je to pre ňu finančná strata. Takže tú nemocnicu, a to je napríklad z tej správy NKÚ, Najvyššieho kontrolného úradu, práve toto chválili v Žilinskej župe, že ten kraj si manažuje tie nemocnice a funguje to aj tak, že oni vedia, že v nejakom okrese chýba nejaký špecialista, tak povedia svojej nemocnici, že tam nám ho vychovajú za 3 roky. Ale to už súkromníkovi nebudete vedieť povedať, pokiaľ to bude súkromná nemocnica. A tej správe Najvyššieho kontrolného úradu práve toto chvália, že Žilina si toto ponechala a ešte aj Trenčín ako tak. Takže toto vám tiež hrozí, že po tej privatizácii táto funkcia produkovať nových lekárov aj do tých ambulancií skončí. Od tej nemocnice a kvalite nemocnici záleží aj kvalita života v tom meste a regióne. Sú prehľady tabuliek najlepších miest na svete na život a v prvej 15 napríklad Praha, kde obyvatelia hodnotia, kde sa im dobre žije a akú kvalitu tie mesta poskytujú. A tá Praha je tam kvôli tomu, že tam je strašne veľa tých centier zdravotníckych v tom meste a práve to v tom svetovom rebríčku posunulo dopredu, že má veľmi kvalitnú zdravotnú starostlivosť priamo v meste a tá určuje tiež kvalitu. Štatisticky, keď dostanete infarkt napríklad v Londýne alebo v Prahe, tak ho skôr prežijete v Prahe ako v Londýne. Pretože tam máte tie motol a tieto všetky kardiocentra a dostupnú tú zdravotnú starostlivosť. Že toto je tá kvalita, ktorú si človek často neuvedomuje. Druhá vec je, že na tú nemocnicu, vaša nemocnica má veľký počet zamestnancov, to sa nezdá, ale to sú veľkí zamestnávateľia v kraji. 1065 zamestnancov, 780 zdravotníkov. Takže z pohľadu zamestnávateľa je to dôležité, aby sa ten chod tej nemocnice udržal. A po tretie, tá nemocnica v tom meste, okrese, všetky tie dôležité primátori mesta si chránia tie svoje nemocnice, pretože ona na seba viaže istú inteligenciu a viaže potom aj nejakú kvalitu aj mestského života a kultúry a tak. Takže a tretí dôvod, hlavne vy ste taký región, kde turizmus má nejaký význam, aj sa to bude zvyšovať. Tí turisti tiež vnímajú, že kde sa ako o nich postarali, do akej nemocnice skončili, alebo či museli cestovať ďalej a do inej nemocnice a akú kvalitu dostali. Ten turizmus veľmi záleží od tohto, ako má reputáciu ten kraj aj z toho pohľadu zdravotnej starostlivosti. Takže toto sú len veci, ktoré chcem vysvetliť, že tú nemocnicu treba vnímať trošku viacej ako len stratu pre kraj. K tým hospodárskym výsledkom sa ešte dostanem, ale to, na čo zabudáme pri nemocniciach, je, že tá nemocnica má istú funkciu, za ktorú platíme a ktorá niečo stojí samozrejme. A neviem, prečo sa na Slovensku udomácnilo, že tie nemocnice vnímame len pre ekonomický zisk a podľa toho posudzujeme nemocnicu. Keď pôjdete do baletu, do divadla, tiež si nevyberáte divadlo a balet podľa toho, aké má to divadlo ekonomické výsledky. Jedna vec je stav účtu na konci roka a druhá vec je, ako kvalitne tá nemocnica pracovala, koľko ľudí vedela z tej choroby vyliečiť a dostať do pracovného procesu a to je ten benefit pre ten kraj, pre tých obyvateľov, že vyzdraveli. To je ten ekonomický výsledok, pretože keď niekoho zle vyliečíte a je neho invalid na celý život, platí mu potom štát invalidný dôchodok, alebo na druhej strane sa ho dobre postará v nemocnici, vylieči ho zdravého a ten potom zarába ešte niekoľko rokov, chodí do práce, platí odvody, tak to je ten ekonomický výsledok dobrej medicíny a dobrého liečenia.
No a aby som dlho nerozprával k tým ekonomickým výsledkom. Ja som sa pozrel na tú ekonomiku aj z prehľadov a je tu správa Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorý, keďže sa nám podarilo pretlačiť ten DRG systém, to je systém, ktorý trošku objektivizuje to financovanie nemocníc a prináša tam poriadok. A na základe tých údajov z toho DRG sa dajú hodnotiť aj, koľko tie nemocnice majú príjmy, ako sú platené od zdravotných poisťovní, pretože tuto máme bojnickú nemocnicu, ktorá má okolo 20 miliónov stratu, alebo dlh, ale tam sa treba pozrieť na tie príjmy. Lebo jedna vec je, akú zdravotnú starostlivosť poskytuje tá nemocnica, akú kvalitu, ale druhá vec je, ako je financovaná. A z týchto údajov, a to hovorím, to je Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, vyplýva, že bojnická nemocnica napriek tomu, že poskytuje kvalitnú zdravotnú starostlivosť a na to sú tiež parametre, to je ten Case Mix Index, ktorý má z tých nemocníc, ktoré sú tu v tabuľke najvyšší, teda poskytuje naozaj objektívne najlepšiu zdravotnú starostlivosť z týchto nemocníc. Tam je Handlová, Bánovce, Partizánske, Vybraté a Horná je Žilinský kraj. Takže vy máte kvalitnejšiu nemocnicu ako Čadca, Liptovský Mikuláš, Dolný Kubín, Trstená. Vaša nemocnica má Case Mix Index 1,05. Najvyšší a najsilnejší v republike má Banská Bystrica 1,25. Takže vy ste 1,05. Ale nechcem vás starať nejako s tými číslami, ale tieto žilinské majú 0,9. Ten Case Mix Index ukazuje, akých ťažkých pacientov zvládla vaša nemocnica. Takže napriek tomu, že máte jeden z najvyšších a z týchto miest, tak majú najslabšie príjmy od zdravotných poisťovní vaša nemocnica. A to je to, na čo sa treba pozrieť, ako je financovaná tá nemocnica. Nie na výdavky, ale či naozaj v porovnaní s inými nemocnicami, ktoré robia podobnú kvalitnú medicínu, či má také príjmy od zdravotných poisťovní. Lebo vy zbytočne budete nútiť lekára, sestričky, aby ošetrila za rok čo najviac pacientov a čo najkvalitnejšie, keď tá nemocnica ich má zaplatené od poisťovní tak, že spravia stratu. My sme často v tých štátnych nemocniciach to financovanie tak nastavené, že čím viacej pacientov ošetríte a čím kvalitnejšie, tým väčšiu stratu vyrobíte. A potom sú diagnózy, ktoré sú ziskové, výmena bedrového kĺbu u zdravého človeka, tak to je super zisková vec. Príde, vymeníte mu kĺb a má super zárobok. Ale my štátni musíme robiť aj tých stratových pacientov a to sa potom odráža v tom zadlženosti tých nemocníc. A to je ten biznis tých finančných skupín cez tie zdravotné poisťovne. A to je všetko zo vašich peňazí, to sú zdravotné odvody. A teraz, keď si pozriete tie platby, ono je to spriemerované, pretože sú rozdielní pacienti, rozdielne nároční, aj rovnaká diagnóza môže byť iná komplikovaná. Takže Úrad pre dohľad toto nejako spriemeroval, vytvoril nejaký univerzálny parameter, na základe ktorého sa dá posudzovať tá platba nemocniciam, to je jednotka za Case Mix Index, za platba za jednotku Case Mixu. A tam vyplýva, že od Všeobecnej zdravotnej poisťovne má vaša nemocnica v Bojniciach 2193 €. To je za nejakú priemernú hospitalizáciu. A napríklad Bánovce, ktorá ošetruje menej pacientov, má o 600 € viacej. Handlová má o 1400 € viacej za túto jednu. A to je otázka na manažment nemocnice. Prečo máte takúto zmluvu s poisťovňami? A bojnická nemocnica, to je monopol, ona nemá konkurenciu. Tá nemocnica môže povedať poisťovňam lepšiu sumu, že chce, pretože tí pacienti neodídu, oni sú odkázaní na bojnickú nemocnicu. Takže tá vyjednávacia pozícia toho manažmentu nemocnice pri tých zmluvách to není ako 3 pekárne na jednej ulici a teraz sa musia tlačiť na cenu. Ona tu nemá konkurenciu, tej bojnice. Takže ja nechápem, jak môže mať takéto slabé platby od zdravotných poisťovní a potom sa treba pýtať, že prečo. A to je od poisťovne k poisťovni. Rovnakú úhradu má od Dôvery 2123 €, ešte o 50 € menej ako od Všeobecnej zdravotnej poisťovne. A napríklad od Dôvery, ktorá tiež patrí finančnej skupine, tak spomínané Bánovce majú 3000 € za jednu hospitalizáciu priemernú. 3600 majú Handlová. A sami poznáte tie nemocnice, akú zdravotnú starostlivosť tam poskytujú. A teda je jasné aj objektívne z čísel, že bojnice poskytujú kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť, náročnejších pacientov a napriek tomu majú o 1000 € nižšiu platbu od poisťovne. Takže táto tabuľka je verejná. Toto sú tie platby od 3 zdravotných poisťovní.
Toto nám umožnilo DRG systém, aby sme to vedeli trošku porovnávať a preto ho tie finančné skupiny nechcú. Preto DRG systém sme posledná krajina v Európe, ktorý ho ešte nemá, pretože to ukáže ten poriadok v tom financovaní. Ako je to chore nastavené. Že tu v nemocnice, ktoré sú súkromné, finančným skupinám patria, obmedzená zdravotná starostlivosť, majú super platby od poisťovní a tie štátne to sú také chúďatka, ktoré robia na stratu. Ale to sa treba spýtať aj župana, aj manažmentu nemocnic, prečo. Ja viem, že to je pán riaditeľ, možno nám to vysvetlí, ale toto je problém zadlžovania nemocnic, aj tých štátnych. Máme ťažkých pacientov, finančne náročných a poisťovňa vám to nezaplatí. To je krásny biznis, lebo je taký trojuholník, poisťovňa, pacient, občan a nemocnica. Občan má zákonnú povinnosť platiť zdravotné odvody. Keď nebudete platiť, máte problém s políciou. Nemocnica musí ošetriť podľa zákona každého jedného pacienta, tak ako mu káže ústava a dostať najlepšiu zdravotnú starostlivosť. Ale tie peniaze, čo idú do zákona zdravotnej poisťovne, zdravotná poisťovňa nemá žiadnu zákonnú povinnosť nemocnice za to zaplatiť. A toto je ten krásny biznis, na ktorom zarábajú zdravotné poisťovne, že oni jednoducho nezaplatia alebo zaplatia menšiu sumu a potom sa vyrába štátu strata a z tohto produkujeme najbohatších Slovákov. Pretože slovenské zdravotníctvo, napriek tomu, v akom je katastrofálnom stave, tak je to tretí najziskovejší sektor v krajine a vyprodukovalo dvoch z troch najbohatších Slovákov. A toto je porovnanie medzi nemocnicami v grafe. Tá červená čiara, to sú platby spriemerované od troch zdravotných poisťovní. To je Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou toto ukázal. A vidíte, ako prvá nemocnica Bánovce, jak je vysoko na čiaru v platbách, Handlová vysoko na čiaru v platbách a tá šípka, to je vaša nemocnica Bojnice, ktorá má stratu. Napriek tomu, že poskytuje kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť a do pacientov musí dávať viacej peňazí. Tak toto je vec, ktorú si treba pozrieť pri zadlžovaní a verím, že čo sa nám výpovediami teraz podarilo v decembri s vládou dohodnúť ďalšie zákony, ktoré by mali ešte viacej transparentnosti do tohto priniesť, že sa nám to teraz podarí v parlamente aj schváliť, pretože to je jediná cesta, aby sa tu tie peniaze, ktoré my platíme, naozaj dostali k pacientom, k chorým ľuďom a do nemocníc tam, kde sme ich zaplatili, lebo oni po tej ceste sa strácajú na Slovensku. Takže na úvod toľkoto, preto chcem povedať, že ten dlh tej nemocnice treba vnímať ani nie z toho, že či máte veľa, málo lekárov, veľa lekárov tam nie je, to vám viem povedať. Takisto je tu prezentované, že majú nejakú nadštandardnú kolektívnu zmluvu. My máme prehľad o kolektívnych zmluvách vo všetkých slovenských nemocniciach. Bojnická nemocnica nemá nadštandardné príjmy pre lekárov ani nadštandardnú kolektívnu zmluvu. To vám viem povedať a viem to aj vydokladovať, pretože máme prehľad o všetkých tých kolektívnych. Ale to, na čo sa treba pozrieť pri bojniciach, je otázka príjmov od zdravotných poisťovní. Poviem ešte jeden príklad za minulej vlády. Jeden pán riaditeľ v Košiciach sa rozhodol, že nepodpíše zmluvu so zdravotnou poisťovňou súkromnou. Stanovil si, koľko by mala doplatiť v rámci porovnania. Vypovedal zmluvu. Hrozilo tam, že tá poisťovňa z toho bude mať problémy, pretože tam je nezmluvný vzťah. Do týždňa sa dohodli a tá súkromná zdravotná poisťovňa musela doplatiť ročne 2 milióny tej nemocnici. Takže sa to dá. Je to vec normálna, tak ako v pekárni. Zbytočne v pekárni bude chcieť pekár upiec viacej rožkov a robiť deň noc, ako by sme teda žiadali od lekára, že nech veľa operuje, keď nemáte zabezpečenú kúpu tých rožkov a cenu toho rožka. A to je ten problém pre nemocnice. A ešte posledná vec. Od kraja počúvate, že neohrozí sa zdravotná starostlivosť, bude zabezpečená tak ako teraz, že nebude redukovaná. Ja tomu celkom nechápem, lebo kraj hovorí, že nemá na to peniaze, je to stratová nemocnica, ale chce súkromník, jeho legitímna požiadavka je, aby to bolo ziskové. Tak prečo chce stratovú nemocnicu súkromník a investovať tam kopec peňazí? A keď sa nebude šetriť na tom, že sa obmedzí zdravotná starostlivosť, bude poskytovaná rovnako, ako tvrdia, rovnako kvalitne, tak v čom bude ten zisk? Čím zabezpečia ten zisk? Potom je naozaj otázka len, že teda asi to bude inak manažované, ale keď je teda tá hlavná zmena, že to prebere súkromník, iný manažment nemocnice, tak prečo toto kraj nechce zmeniť to manažovanie nemocnice? A teraz nechcem ako kriticky na riaditeľa aktuálneho, však tá nemocnica má viacej rokov problémy,
Ale keď nám niekto tvrdí, že keď sa tá nemocnica prejde pod súkromné ruky, bude tam rovnaký počet oddelení lekárov, sestier, len to bude zrazu ziskové, tak čím to bude ziskové? Na týmto sa treba zamyslieť. A žiaľ, to, čo máme skúsenosti aj s Agelom, aj s Pentou, tie nemocnice, ktoré prešli do súkromných rúk, tam sa znížil počet oddelení a tá zdravotná starostlivosť, tak ako ste zažili v Handlovej, v Prievidzi, v Handlovej alebo v Partizánskom, tak tam to klesá. To je celoslovenská skúsenosť. Aby som už dlho nerozprával, takže som tu na otázky kľudne, nech sa páči, ak máte nejaké otázky, ale tiež by som sa prihovoril k tomu, čo hovorí pán primátor, že aj priznať to zastupiteľstvo toho kraja. Veľa ľudí na Slovensku sa sťažuje, že rozhodujú o nás bez nás, ale to len kvôli tomu, že im to dovolíme. Tá moc je naozaj vo vašich rukách. Aj primátor, aj župan si nedovolí spraviť iné, ako káže verejnosť a verejná mienka. Ide len o to, aby ste sa vy nahlas prejavili, že ako to chcete. Ja tu nepresvedčím nikoho, že neprivatizovať nemocnicu, to musí byť vaše rozhodnutie, ale treba si uvedomiť, že to ovplyvní vaše životy. Lebo od tej vašej nemocnice naozaj záleží o to, aký tu budete mať život v tomto meste, či tu vaši mladí zostanú alebo pôjdu preč, pretože aj o tom je tá kvalita života, aké to máte zdravotníctvo. A tá nemocnica je preto zdravotníctvo v vašom meste, kraji kľúčová. A ja by som bol teda rád, keby si zachovala aspoň tú kvalitu, ktorú má doteraz, pretože to je naozaj nadpriemer na tej úrovni, ktorú má Bojnická nemocnica, tak veľké spektrum výkonov robí, veľa oddelení má a robí nadpriemernú medicínu na tej danosti na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne pánovi doktorovi Vysolajskému, samozrejme aj dvom pánom, ktorí iniciovali dnešné stretnutie. Dámy a páni, ak máte otázky, nech sa páči, môžete sa pýtať. Samozrejme, veľmi pekne vás poprosím, kto má záujem sa pýtať alebo povedať nejaký svoj názor v rámci slušnosti, prosím, prihláste sa, ja prídem za vami, odovzdávam mikrofón, aby sme celú tú diskusiu viedli naozaj na úrovni tak, ako sa patrí. Takže nech sa páči. Dobrý deň, prajem, Šimon Jesniak, portál Ozdravme. Tak ja budem aj len pár poznámok a potom nejaké otázky. Zrejme ste už všetci veľmi vystrašení z toho, že by tu nastali nejaké zmeny. Dlhy, ktoré nemocnice Trenčianskeho samosprávneho kraja aktuálne majú, sú 38 miliónov. Trenčiansky samosprávny kraj sa musí rozhodnúť, či tieto peniaze oddlží, alebo sa bude spoliehať na štát, alebo bude investovať do niečoho iného, napríklad do následnej zdravotnej starostlivosti. Boli tu poznámky k Bojnickej nemocnici, tak mimo iného tá je na tom pomerne zle aj preto, že 92% disponibilných príjmov dáva na platy. Čiže si predstavte, vaša domácnosť zarobí 1000 eur a 920 eur by ste dali na bývanie a z toho zvyšného financujete všetko ostatné a všetko zvyšné vám ide do dolu. Takže to sú problémy tých štátnych nemocníc. Štátne nemocnice za minulý rok vygenerovali stratu 360 miliónov eur, čiže ich celková strata je momentálne a dlhy na 1,7 miliardy eur. To je k štátnym nemocniciam. Poznámka k Handlovej a Podbrezovej, Partizánska ešte jedna nemocnica, Bánovce, to boli nemocnice a vy stačí si určite pamätáte, že to neboli nemocnice Agelu. Boli to nemocnice Unifarmy, ktorých takmer priviedla ku krachu a Agel ich až následne prevzal ako súčasť dohody, že Unifarma im posunie nemocnicu Šaca, ak vezmu aj tieto dve nemocnice. Ja osobne som z Levoče, kde súkromník prevzal túto nemocnicu a nesprivatizoval ju. Tieto nemocnice, ktoré aj pán doktor spomínal, 95% zostali v rukách samospráv, teda v rukách mesta alebo v rukách vyššieho územného kraja a vôbec nedošlo k žiadnej privatizácii, čo je ošetrené zmluvne. Takže ja by som len rád, aby ste sa zamysleli, že naozaj chcete mať dostupnú a kvalitnú zdravotnú starostlivosť, to je jedna vec, ale treba sa zamyslieť aj nad tým, že radšej nebudem cestovať za niektorými výkonmi a za niektorými lekármi pár desiatok kilometrov, lebo viem, že sú tu mladí ľudia, tak asi v IKEA už boli a keď sme ochotní si ísť do IKEA kúpiť stôl, tak hádam, kvôli nášmu zdraviu, budeme ochotní aj trochu cestovať. Takže áno, ak by sa to prebehlo,
tak sa môže stať, že niektoré oddelenia budú menšie. Ale chcete, Adam, lepšiu kvalitu, nie bližšie nemocnicu. Tak ďakujem pekne za otázku, alebo teda zásuvku. Ja som vždy za to, aby sme sa pozreli, kto to hovorí, lebo tam je to dôležité, aby ste vedeli. A som zvyknutý, keď máme my medicínske prednášky odborné, tak je slušnosť povedať o konflikte záujmov. A my ako lekári to vždy uvádzame, či máme nejaký príjem od farmafirmy, keď ideme hovoriť o nejakých liekoch, alebo či na tej štúdii sú nejakí sponzori, ktorí sa podielajú. Pán Jeseniak je z ozdravme.sk, ktorá má veľmi slabú sledovanosť, ale je štedro dotovaná finančnými skupinami z Penty. Takže to je taká bazálna slušnosť povedať, že kto ma financuje a keď kladiem otázky a hovorím názory. Ja som financovaný, teda ja mám normálny plat ako lekár v nemocnici, nemám vedľajšie príjmy, preplacujú mi náklady z Lekárskeho odborového združenia, napríklad tento benzín, čo som sem prišiel, takže nemám iné príjmy, ale teda pán Jeseniak pracuje pre finančné skupiny a keď si pozrite, alebo radšej nepozerajte, diskusie, sú tam väčšinou ľudia z Penty, Dôvery a to sú tie platby od nemocnic. A pozrite si, ako je tá Levoča platená nadpriemerne oproti Bojnici. Tam máte, ako si to tá finančná skupina vybaví. A to je ten zázrak. Ale keď boli výpovede lekárov v Levoči, dali 2 lekári výpoveď a nevedeli zabezpečiť chod nemocnice. 2. A ešte by som chcel povedať k tým platom. Na Slovensku je to taká ťažká téma, lebo máme tu na Slovensku, že koľko im má kto zarábať a pri tých lekároch sa to tak nejako citlivejšie berie. Ale my sme zabezpečili, že ten plat lekára v nemocnici je daný zákonom a to kvôli tomu aj bol jasne verejný, aby mladý lekár videl, keď sa rozhoduje, či na Slovensku zostane alebo ide inde, aby videl, koľko môže zarobiť, aby to bolo garantované. A má to výhodu aj v tom, že keďže je to v zákone, daná mzda lekára a sestry v nemocnice, tak pre nemocnicu je to výhoda, pretože ako náhle je to v zákone, tá nemocnica má garantovaný ten príjem na toho lekára. Tie mzdy sú garantované zákonom, že poisťovne musí zaplatiť tej nemocnici tie náklady. A sú rovnaké tie mzdy, lebo ten zákon to určuje pre všetkých rovnako, aj pre tú Levoču, aj pre tú súkromnú nemocnicu. A teraz, keď pán hovorí, že Bojnická nemocnica zadlžuje, pretože sú tam vyššie platy, ale oni sú rovnaké. Aj v tej súkromnej nemocnici, aj tej v štátnej. A ešte to má garantované tá nemocnica zo zákona, že to má dostať od tej poisťovne, tak ako tie mzdy potom môžu robiť stratu jednej a druhej, kde sú rovnaké, nerobia stratu. A to, čo pán hovorí, 92% príjmov v nemocnice. Ale to je práve to, čo ja hovorím, že tie príjmy máte veľmi nízke. A to ako keby ste porovnávali 2 rodiny, kde otec rodiny zarába, ten rodinný príjem mesačne je 500 eur a druhá rodina má 1000 eur rodinný príjem a porovnávate, koľko zjedli ich deti. Tak jedna zje polku príjmu a druhá zje štvrtinu príjmu. No áno, lebo ten druhý má 1000 eur príjem. Takže výdavky na nemocníc, na mzdy a každého jedného podniku sa posudzujú podľa výdavkov, koľko dávate na mzdy, či sú vysoké alebo nie. A keď som si vypýtal cez infozákon od jednotlivých nemocníc, aj tých zadlžených, koľko dávajú nemocnice na mzdy zdravotníkov, tých zamestnancov, tak je to 40 až 50% výdavkov. České nemocnice dajú 60% výdavkov na mzdy. Slovenské, tie zadlžené nemocnice 40 až 50%. A keď som sa pýtal čisto na lekárov, koľko to vydáva, tak je to okolo 15% výdajov. Takže tie mzdy je chytlavá téma, ale treba sa na to pozrieť, ako to je. A hovorím, keďže je to v zákone, my sme to dosiahli, tie nemocnice majú garantované, že na tie mzdy dostanú zo zdravotných poisťovní a z rozpočtu. Pretože keď to určuje štát, prikazuje v zákone, tak na to musí dať peniaze. A každý rok na to navýšenie alebo na tie mzdy sestier lekárov štát dáva do rozpočtu špeciálne peniaze a tie nemocnice ich dostanú. Takže zadlžovanie nemôže byť na úkor základných platov lekárov a sestier a ostatných zdravotníkov, pretože tam je ďalších x profesí, ktoré to majú garantované zákonom a tým pádom to nemocnica má kryté. To, čo môže byť navyše mimo zákona, sú príplatky, to je zánočné a tieto veci, je to vec kolektívneho vyjednávania a toho, aby ten lekár tam pracoval alebo sestra a to je zase vec, ktorú takisto riaditeľ musí zohľadniť tie svoje náklady aj v zmluvách s poisťovňami. A to sa dostávame k týmto grafom. Ďakujem veľmi pekne za dotaz aj za odpoveď. Teraz si dovolím odovzdať mikrofón ďalej.
Ďakujem, dobrý deň. Moje meno je Natália Svitková, som poslankyňou Mestského zastupiteľstva v Prievidzi. A ja sa nebudem vyjadrovať k mzdám, lebo naozaj ako náhle zajdeme do tejto témy, tak tá dynamika bude diskusie úplne niekde inde. Čo by som ja ale chcela povedať je jeden fakt, ktorý tu určite neodznel, aj keď na začiatku ho kolega Ďureje načrtol, a to je, že nie všetci sme proti tomu, aby našu nemocnicu prevzali súkromníci, ale je dôležité, aby sme my ako občania mali možnosť sa vyjadriť a vedieť, akí budú tí súkromníci, ktorí túto starostlivosť následne budú nám všetkým poskytovať. Minulý rok na Veľkú noc konkrétne som ja s kolegom túto tému otvorila, predpokladám, že prvýkrát v tomto regióne, s pripomienkou, že máme informácie, že s nemocnicou sa niečo deje. Tieto informácie sme dostali od mnohých z vás, lekárov, ktorých tu aj dneska vidím, a prosili ste nás o pomoc. Práve preto sme aj s pánom profesorom Paluňom vytvorili petíciu, ktorú vidím aj tu, že podpisujete. A naozaj veľmi dôležité je, že my tu nie sme len ako doplnok pre ľudí z rôznych finančných skupín. My sme tu preto, lebo chceme mať zabezpečenú zdravotnú starostlivosť, na ktorú máme zo zákona nárok, a jediný, kto nám dokáže garantovať toto naše právo, je VUC, to znamená náš kraj. Ako náhle sa my zbavíme nemocnice, prídeme o možnosť spolu rozhodovať. Je smutné, že do dnešného dňa nám riaditeľ Bojnickej nemocnice nebol schopný dať termín, aby nám odpovedal na otázky, ktoré tu aj dneska odzneli, a správne ich vysvetlil už aj pán doktor Vysolajský. Ale dôležité a najdôležitejšie je, ak niekto chce kúpiť našu nemocnicu, mal by sem prísť, mal by nám o tom niečo povedať, mal by nám zagarantovať, aká následná starostlivosť v tomto regióne stále bude, a nie potajme sa stretávať na chodbách v nemocnici a pripravovať si tam nejaké prevzatie našej nemocnice, lebo takto to nemá byť. Čiže ja stále hovorím, ak sa niečo má v Bojnickej nemocnici diať, mali by sme o tom vedieť, ale nie o nás a bez nás. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za dotaz. Nech sa páči, dámy a páni, kto by sa chcel niečo opýtať prípadne. Ja ešte, by som vysvetlil ten prenájom. Ono je to tiež taká habaďúra na vás, pretože ten súkromník nepotrebuje tú starú budovu kúpiť a musí ju potom opravovať. On si to prenajme, tá stará budova zostane majetok štátu, Trenčianskeho kraja, a jemu zostanú tie povinnosti, takže keď padne strecha alebo bude deravá strecha, to musí Trenčiansky kraj opraviť. Súkromník tam len prevádzkuje nemocnicu vnútri. On má len ten manažment. Takže toto je prečo... A na druhej strane vám povedia, však to nejdeme predať, ideme to len prenajať. On to nepotrebuje kúpiť. Na čo mu je stará budova? Na výdavky. On tam bude len manažovať, a keď bude zlé, nepôjde voda, alebo teda tá strecha sa pokazí, tak zavolajú na Trenčiansky kraj, nech to prídu opraviť. Alebo si to dajú do nákladov a o to nižší nájom budú platiť. Takže v tomto je ten prenájom. To nie je za to, že nechcú to privatizovať. To je čistá ekonomika. Ďakujem. Nech sa páči, odozdávam mikrofón. Pekný večer prajem. Moje meno je Peter Glác, ja som riaditeľ Bojnickej nemocnice. Ja by som chcel poďakovať pánu Vysolajskému, ako presne popísal profesionalitu mojich kolegov a komplexnosť zdravotnej starostlivosti, ktorú poskytujeme. Nie v každej nemocnici po covide toto zostalo zachované, čiže ja ďakujem za toto svojim kolegom, aj pánu Vysolajskému, že to oceňuje. Ďakujem. Naša nemocnica, keď som do nej prišiel v roku 2021, mala 98% príjmov od zdravotných poisťovní na platy lekárov. Bolo jasné, že v roku 2022 nebudeme mať z čoho vyplácať mzdy. Kroky, ktoré som podnikol, spôsobili to, že za 3 roky do našej nemocnice od zdravotných poisťovní prišlo o 13 miliónov eur viac, ako keby som ich nepodnikol. Nie som v situácii štátnej nemocnice, kde môžem jednoducho vypovedať zmluvu poisťovni, keďže potrebujem každý mesiac platiť mzdy, a keď ide o štátnu nemocnicu, ministerstvo vie svoje nemocnice prevádzkovo zadotovať.
mňa kraj nevie zadotovať. Chcem sa pána Vysolajského spýtať, čo solo riaditeľ takejto nemocnice ešte má urobiť oproti zdravotným poisťovňam s tými možnosťami, čo má, keď sieť štátnych, univerzitných a fakultných nemocníc nedokáže vyrokovať lepšie zmluvy. Ďakujem za rady. Áno, no, ten príklad tu je. Ja viem, že to je nepohodlné, ale jeden prvý krok, ktorý treba spraviť, je to zverejniť a ukázať, aké sú tie platby od poisťovní. Veď môžete spraviť tlačovku, povedať, do čoho vás tlačia zdravotné poisťovne, aké platby a aké sú vaše náklady. Nech to verejnosť vie. Nech vedia poistenci danej poisťovne, že tá poisťovňa neplatí tie peniaze, ktoré tam oni dali. A druhá vec je, už máte tieto grafy, môžete sa porovnávať s inými nemocnicami a prísť za Dôverou a povedať, prečo Dôvera platí Bánovciam 3095 € a vašej nemocnici 2100 za tú priemernú hospitalizáciu za jednotku case mixu. 3600 nemocnica Handlová Agel má od Dôvery a vy máte 2100. To je 1500 € rozdiel na jednej hospitalizácii priemernej. Takže a druhá vec, v tejto republike a v Európskej únii nemôže nikto podpísať zmluvy pod náklady. To sa deje len v nemocniciach. Nemôže vás nikto prinútiť podpísať takú zmluvu s zdravotnými poisťovňami a vy máte tu možnosť a povedať zdravotnej poisťovni, že s tou zmluvou nesúhlasíte a pôjdete do nezmluvného vzťahu, to znamená, že budete ošetrovať len akútnu zdravotnú starostlivosť, ktorú vám poisťovňa musí zaplatiť v nákladoch. Tak hovorí zákon. A toto sa stalo, hovorím, to je prípad Košickej nemocnice, ktorá vypovedala zmluvu Dôvere. Ja chápem, že potom sa zmenila vláda, prvý riaditeľ išiel tento preč, ale bol to charakter, ktorý sa postavil za tých pacientov, za tú svoju nemocnicu a to môže byť teda vzorom aj ostatným, ale toto ten riaditeľ má v kompetencii. A on je za to platený, aby mal čo najlepšie zmluvy so zdravotnými poisťovňami. Tak ja nechápem, že my sa tu bavíme, že máte v tejto nemocnici najhoršie platby od zdravotných poisťovní z okolitých nemocníc a pritom, tak ako bolo povedané, poskytuje kvalitnú zdravotnú starostlivosť a široké spektrum. Tak toto je vec, ktorú treba prvé opraviť a keď sa toto spraví, tak potom sa pýtajme, či ju treba privatizovať. Ale nie, že máme dlhy, máme najnižšie platby a že sa tvárime, že to treba sprivatizovať. A ešte raz, keď ste nastúpili, 98% príjmov išlo na platy, teda tvrdíte, teraz je to 92%. Napriek tomu, že platy išli hore, lebo každý rok sa valorizujú. A tých 18 miliónov, čo sa vám podarilo, to je aj v tom naraste platov, lebo to ste dostali od zdravotných poisťovní, predpokladám, v rámci zvýšeného rozpočtu zdravotných poisťovní. Ale zopakujem, napriek tomu, že platy stúpli, tak tie výdavky z príjmov vám klesli na platy. Takže není problém v tých platoch, ale v tých príjmoch nemocnice. Lebo tie plat lekára, či je v Levoči, v Nitre, má podľa zákona rovnaký. Takže tam v tomto problém nevidím. Problém, čo vidím, je v príjmoch zdravotných poisťovní. Nie je to tak, že fakultné nemocnice sa to môže dovoliť. My máme ešte väčší problém, že fakultné nemocnice patria pod ministra a tie finančné skupiny si dokážu tieto veci aj centrálne zabezpečiť, aj tie zmluvy a vy máte práve tú voľnosť, že s vami stojí kraj a že môžete povedať zdravotným poisťovňam, že jednoducho nepodpíšem nevýhodnú zmluvu pre našu nemocnicu. To je jednoduché riešenie. Ďakujem. Nech sa páči, je tu ďalší dotaz, alebo možno otázka, alebo príspevok. Dobrý večer. Volám sa doktor Tomislav Jurík. 12 rokov som pôsobil v Vojnickej nemocnici. Určite to boli jedni z mojich najkrajších rokov. Viacerých kolegov, s ktorými som tam pôsobil, tu aj vidím. Následne som založil spoločnosť Unifarma a čudujem sa nehoráznostiam, čo tam ten človek z Levoče táral a klamal, aké nezmysly. Netuší, ako prebiehali rokovanie. Klamať, že Unifarma privedla Handlovskú a Banoveckú nemocnicu do krachu, je podlosť. Nepýtali sme si Handlovskú ani Banoveckú nemocnicu. Prihlásili sme sa do výberového konania o nemocnicu Košice-Šaca, keď mala niekoľko miliónov dlhu, keď bola zanedbaná železiarska nemocnica, o ktorú sa ani pes neobstrel,
ktorú získala Penta pri privatizácii košických železiarní a nevedela, čo s ňou, tak ju ponúkla do tendra obálkou metódou. Dali sme do obálky ponuku na 160 miliónov slovenských korún. Samozrejme sme vyhrali. Ďalší poradí Palo Paška dal v podstate menej, tak nevyhral. A odtedy pramenila jeho zášť voči Unifarme aj voči nemocnice Košice-Šaca. Zo zhnitej železiarskej nemocnice sme vybudovali my, Unifarma, najlepšiu nemocnicu na Slovensku dodnes. Najlepšiu. 16 rokov som tam pôsobil ako väčšinový vlastník, predseda predstavenstva. Keď som skončil, ešte ma požiadali, aby som tam ďalšie 3 roky robil predsedu predstavenstva. Za tie roky sme nezobrali korunu ani cent zo Šačanskej nemocnice, ale sme tam dali dary, sponzorstva a pôžičky. Keď sme končili, tak sme skončili niekoľko miliónov ročného zisku. Niekoľko miliónov. Áno. Prispievali sme im na všetko možné. Vybudovali sme 8 univerzitných kliník. Predtým nemala jedinú. Dostali sme ocenenie, keď bol Slovák Golexus ako jediné zdravotnícke zariadenie na Slovensku, 4-krát po sebe každé 2 roky. Ďalších posledných 6 rokov je nemocnica najlepšia všeobecná nemocnica na Slovensku. Čiže si vyprosím vaše urážky, že my sme Handlovú a Banovce dostali do krachu. Handlová bola špičková nemocnica v týchto pomeroch. Jednotka. Samozrejme bola zameraná aj na gynekológiu, porodníctvo. Keď Palo Demitra išiel rodiť, teda jeho manželka Majka, osobne som sa s ním poznal, robili stávky v Trenčianskej štátnej nemocnici, že pôjde do Viedne alebo pôjde do Ameriky, kde pôsobil. Išiel k nám do Handlovskej nemocnice. Handlovská nemocnica jedného dňa dostala na Silvestra prípis zo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, že odzmluvňuje gynekológiu porodníctvo. Špičkovú gynekológiu porodníctvo. Čo sme mali robiť? Padla neonatológia, padlo áro, padlo detské oddelenie. Jednoducho diktát zdravotných poisťovní, pretože si zobrali tabulky, že porodnice, ktoré nerobia 500 pôrodov a viacej, odzmluvnia. Vo Francúzsku väčšina porodníc je takých, čo robí hlbokú 500 aj v iných krajinách. Nedali nám ani šancu. Mohli sme robiť 600, 700, 800, ale chceli sme podržať kvalitu. Za 10 rokov nášho pôsobenia v Handlovskej nemocnici sme nezobrali ani korunu. Za 10 rokov pôsobenia v Banoveckej nemocnice sme nezobrali korunu. Dostali sme ich do plusu obidve. Čiže si vyprosím vaše urážky, že my sme ich priniesli do krachu. Aj tie dovedky, že sme ich ponúkli, alebo do Agelu, alebo dali, alebo čo. Áno. Dodnes by bola Unifarma vlastník týchto 3 nemocníc a prevádzkovateľ nemocníc, ktorá nebola odkázaná na zisky z týchto nemocníc, pretože zarobila dostatok na distribúcii liekov. Po 3 rokoch SROčky sa si transformovala akciová spoločnosť a není jediného podniku na Slovensku, ktorý dodržal sľub, že budeme dávať akcionárom 20% dividendy a to sme dodržali a dali sme aj viacej. Z toho, čo bežní ľudia dali a kopec lekárov aj z Bojnickej nemocnice. Každý rok sme vyplácali 20, niekedy 50, niekedy 70%. Samozrejme, ale čo sa stalo? Haščák a Penta sa zrazu zobudili a zistili, že zdravotníctvo je lukratívne podnikanie. Najprv dali relatívne slušné ponuky. Slušné. Haščák mi ponúkal 200 miliónov, keď mu predám Unifarmu. A to sme už vtedy mali Šacu, Handlovú, Banovce. Dobre. Dobre, malá poznámka. Naozaj, najhoršie v tomto zdravotníckom systéme na Slovensku je poistný systém, ktorý umožňuje, aby vlastníci zdravotných poistení si vyberali to, čo vy sa na to vyskladáte. A ryba smrti od hlavy. Ako môže fungovať Bojnická nemocnica, keď za 10 rokov sa tam mení 6 riaditeľov. Ako môže fungovať Bojnická nemocnica, keď župan tomu nerozumie? Ktorý sa spýta riaditeľa, keď sú problémy s primármi, to musia byť primári naozaj doktori, to môže byť niekto iný?
Ryba smrdí od hlavy. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, nejaká reakcia? Prípadne ďalšia otázka, nech sa páči, dámy a páni, kto by sa chcel opýtať? Áno. Dobrý, moje meno je Kováč, som obyvateľom Bojníc. Páni, vy ste pomenovali problémy, ale chcem sa spýtať, aké riešenia sú, lebo ak som dobre rozumel, už budúci týždeň na zastupiteľstve by sa malo rozhodovať o tom, či to bude alebo nebude. A pravdepodobne, keďže ste tu, tak zastupiteľstvo je naklonené tomu, že to bude. Čiže čo my ako občania môžeme spraviť? Verejná mienka, alebo to, že niekto príde na zastupiteľstvo a povie, mne sa to nepáči, je asi málo. Dobre, tak... Áno. Peter, máš pravdu, že čo s tým teraz? Ako určite to zašlo veľmi ďaleko. Možno sme sa mali všetci zobudiť skôr. Možno sme sa mali pozrieť na tie výsledky tej nemocnice, lebo presne, ako tu bolo povedané, ja sám, keď som sa dozvedel o tých číslach, že 92% príjmov zo zdravotných poisťovní ide na platy, tak som bol zrozený. Si hovorím, že však tam šafária, tam všetko prejedia, ale ja som presne nevedel tento argument, že tie príjmy sú nízke. Že tam bolo treba bojovať, že tie platy sú také ako inde, ale bolo treba bojovať o zvýšenie tých príjmov. A čo treba teraz urobiť? Tak ak môže niekto iný, lebo my sme mali stretnutie v Červenom kútiku. Veľa bolo rôznych stretnutí. Mali sme stretnutie v Červenom kútiku, bol tam pán predseda, pán župan a podobne. A tam bolo povedané, že no tak keď si to nevieme vybaviť my, tak to vybaví nejaký manažment, tie lepšie platby z tých zdravotných poisťovní, tak to vybaví nejaký externý proste manažment. A kde sme to dospeli? Keď pre Vuckárskú nemocnicu musí od štátu vybavovať niekto z nejakej súkromnej skupiny lepšie platby zo zdravotných poisťovní. Proste my všetci sa musíme ozvať, že takto to nechceme a si myslím, že keby sme všetci takto prišli na to zasadnutia TSK, tak to proste neprejde, tak sa to neodhlasuje, lebo v prvom kroku treba zabezpečiť to, aby sa to neodhlasovalo, takýto postup, a v druhom kroku treba nasadiť taký manažment, ktorý bude za tú nemocnicu bojovať so srdcom, niekto odtiaľto, kto s ňou cíti a žije, tak, aby s tými zdravotnými poisťovňami tie lepšie podmienky vyjednal. Pretože naozaj, ako to bolo povedané, my nemáme konkurenciu tu. To je jednoducho, je tu obrovská nasávacia oblasť a je to v tom manažmente, aby sa to robilo lepšie. Takže toľko je moja odpoveď. Krok číslo 1, neschváliť to, čo sa tam pripravuje, a krok číslo 2, zmeniť manažment. A postarať sa o to, kraj, aby sa o to postaral sám. A keď nie, možno sú ďalšie modely, keď nie je schopný neziskovú organizáciu spraviť. My všetci sa tu môžeme dať dokopy. Sú tu rôzni zamestnávateľia. Sa môže spraviť nezisková organizácia, ktorá nemôže tvoriť zisk, ale záleží na tom, aby tu tá nemocnica zostala, ľudia z regiónu. Proste, veď napríklad v Považskej Bystrici a na Mijave začali rokovať z TSK o tom, že im to nie je jedno, že si to proste vezmú ako podmesto, čo je teda veľké sústo, ale dá sa tam spraviť poriadok, ale TSK, popri tom, kým oni s nimi rokovali, ide vyhlásiť túto verejnú obchodnú súťaž. Tak to sme kde? Spomínaš manažment, neviem, či sa to manažment dotýka pána riaditeľa a či je náhoda, že stojí zrovna vedľa pána, ktorý obhajuje záujem finančnej spoločnosti. Ďakujem ešte, ja poviem. V podstate áno, bude sa hlasovať 27. Presne ste to pomenovali, vystihli. Je nás drvivá menšina poslancov, ktorí sú proti prenajmu. To treba povedať to treba otvorene. Ja viem o 3 poslancoch za okres Prievidza, že budeme proti. O ďalších neviem, keď by som sa mýlil, ale ak si zoberiem hlasovanie v komisiách k tomu materiálu, tak drvivá väčšina z nás poslancov bola za. Prídite na zastupiteľstvo, spýtajte sa ich aj predtým, ako budú hlasovať. Sú to vaši volení predstavitelia. Potom vo volebnej kampani vám budú hovoriť a sľubovať, ako bojujú za Bojnickú nemocnicu. Budú vám dávať do volebných materiálov, ako hlasovali a podobne. Keď to bolo potrebné a ďalej. Ja verím, že my s nimi komunikujeme, snažíme sa im to vysvetliť. Viac ako to, že sme tu privolali, prizvali jedno z najväčších odborníkov
na zdravotníctvo pána Vysolajského sme nemohli urobiť. Tiež mohol byť s deťmi, tiež som mohol byť s deťmi ja. Ale akože nám reálne o to ide. Viete, najľahšie je povedať, že vymeniť manažment. Ale ja hovorím, že nech dá vedenie kraja ruky preč od manažmentu a dá mu konečne dýchať. Nech rozhoduje ten manažment tak, ako má. Tu si treba povedať, že kraj nemôže takto zasahovať do riadenia svojich subjektov. Verte, že musel by som byť veľmi osobný, keď som sa rozprával s predchádzajúcimi riaditeľmi, s pánom Hudecom, s pánom Gašparovičom, s pánom Vidom a v minulosti, ale veľa vecí si musím nechať pre seba. A jednoducho verím, že po tom hlasovaní 27. sa ľudia možno aj nájdu a tá väčšina tam nebude. Ide o hlasovanie o vyhlásení obchodnej verejnej súťaže. Až potom následne niekedy na ďalšom zastupiteľstve budeme teda hlasovať, či tú nemocnicu do nájmu konkrétnemu uchádzačovi dáme alebo nedáme. Tu treba povedať, že mu dávame pod úplnú kontrolu. My už ju nikdy nedostaneme späť. Keď si prečítate dobre tú zmluvu, tak ju nikdy nedostaneme späť, ak by sme jej vyplatili všetky investície a všetky tie rôzne veci, ktoré nájomca má akože povinnosť do nej urobiť, teda investovať. Čiže to je úplná strata kontroly, aj to treba povedať. Nechcem zachádzať do technikálií, ale o tom, že proste nebude zúžená zdravotná starostlivosť, že proste to môžeme len so súhlasom TSK ako vlastníka, vlastne TSK tam bude mať koordinačnú skupinu, ktorá je nejako zložená, hej. To si tiež treba povedať potom, alebo prečítať v ďalších tých obsahových náležitostiach zmluvy. Proste vôbec to nie je také rúžové. Pán Vysolajský to presne vystihol, viacej k tomu ani netreba sa k tomu vracať. A ak vy aj poznáte ďalších krajských poslancov, tak sa ich pýtajte, ako budú hlasovať, prečo tak budú hlasovať. Budú vám hovoriť tieto argumenty, ktoré my sme sa dnes snažili vyvrátiť. Jasne, stručne, bez vajatania, bez toho, aby sme to zaobalovali do pekných čísel, že bude dobre. Nebude dobre, pokiaľ budeme ticho. Pravda ostane nevypovedaná, tak proste to tak bude. Takže aj vy sa ich pýtajte. Ja som prehral stávku, ja som myslel, že tu príde do 50 ľudí, že tu cez 220 ľudí. Hej? Tak aj to mňa milo prekvapilo, že proste naozaj sa niekedy oplatí byť za. Viete, mne bolo skoro do plaču, keď som bol jediný proti, keď som videl tú faloš, že kraj ide ponúkať nemocnice samosprávam. Prosím vás, tomu fakt ideme veriť? Jasne, niektorí neboli prítomní, to je pochopiteľné. Ale proste hneď som bol taký onaký v pléne. Viete, potom telefonáty, SMS-ky, aj to treba povedať voči mojej osobe. Takže, ale mne to je úplne jedno. Bude to strategické hlasovanie, musíme si povedať, čo ďalej. Určite nie v mojom ani pána Smatanu mene to nepustíme ďalej. A ak to bude v nájme, tak potom my sme prehrali a potom pýtajme sa tých o 5-10 rokov, že ako, hej? Či to bolo správne rozhodnutie. Ale opýtajte sa to aj tých, ktorí si tým prešli v iných nemocniciach. My tak závidíme tým západným štátom, že aký majú super štát a jak to tam funguje a tam si to nemôžu dovoliť, to, čo si dovolia na Slovensku. Ale to není ani tak v tej polícii, súdoch a politikoch, to je v tých občanoch ten rozdiel medzi Nemeckom a nami. Tí ľudia sú tam, není tak ticho a tieto veci si viacej vnímajú, že to je napríklad tá nemocnica, že to je vaša nemocnica. To není, že krajská nemocnica nejakého štátu. Od tej nemocnice záleží vaše zdravie a váš život. Keď teraz ma zrazí auto túto pred budovou, mňa zoberú do Bojníckej nemocnice a budem sa len modliť, aby ma tam ošetril najlepší lekár. Ja neviem mať na výber. Takže to je to, čo vám chcú teraz zobrať a o vás rozhodovať, ale vy sa musíte povedať sami za seba. Je tu 200 ľudí, keď budete domov a poviete to len 5-6 ľuďom, ktorých presvedčíte, tak to už je 1000. A to, že teraz nemôžete byť ticho, keď to chcete inak, ale to vy rozhodnete, ako tá nemocnica bude. To nie je pán Baška alebo niekto.
To od vás záleží, lebo aj on chce byť znova zvolený za župana, aj poslanci chcú byť zvolení, aj starostovia chcú byť zvolení znova, väčšina. Tak treba sa ich opýtať, že pán starosta, povedali ste to na kraj, my si to neprajeme. Treba ich osloviť, netreba byť ticho, lebo potom budete ľutovať. Ja to vidím aj na tom východnom Slovensku, ako to sa vyľudňuje. Tam, keď prídu o tú nemocnicu, o tú kvalitu života, aj tí mladí tu nezostanú. Čo tu budú robiť? Porodnica ďaleko, internet katastrofa, alebo čo? Viete, že toto sa rozhoduje o vás, ale aj o vašich deťoch a budúcnosti, ako to tu bude v tomto kraji. Takže toto vám chcem len tak ako dať, aby si to viacej uvedomili, že to nie je o tom, že nejakí zlí za nás rozhodli. Od vás to teraz záleží. Či to poviete, tú verejnú mienku budujete vy, či to poviete ďalej, vysvetlíte susedke, kolegom v robote, aby tu naozaj ten župan cítil, že toto sa nemôžem dovoliť, lebo v tom kraji tí moji voliči to neznesú. A máte takú stranu, ktorá sa tu hrdí, že silný štát pomáha ľuďom a smer a tak ďalej, že to sú politickí zástupcovia, ktorí si na tomto budovali tú politickú kariéru, tak nech naozaj tie skutky sú také, ako rozprávajú. Treba to od nich vyžadovať. Keď hovoria o silnom štáte, tak nech to zabezpečia. Veď za to sme ich zvolili, to je ich práca. Len musíme to od nich vyžadovať. Takže to nie je o tom, že budeme pozerať, že ktorý poslanec by mal viac pracovať ako tak, či mal robiť skorej debatu. No spravili to, sme tu, vysvetlíme to, ale to záleží teraz od vás. No, tak každý ten jeden človek v tom kolotočí životnom má svoju úlohu a môže tú informáciu dať ďalej aj ten svoj názor na to, aby sa to dostalo až k županovi a župan vedel, že takto konať nemôžem, lebo to neprežijem politicky. Takže o tom toto je. No, ja chápem, že to je zložité, ale iná cesta není. Tu nemôžete sa spoliehať, že niekto za vás dobre rozhodne. To vy musíte vyžadovať to dobré rozhodnutie. Takže ten štát, to sme my. To není nejaký imaginárny nejaká funkcia. A toto je to v tej západnej demokracii, v tom Nemecku, Rakúsku, že oni si uvedomujú tí obyvateľ, že oni sú ten štát. Že to sú ich peniaze, tie zdravotné odvody, aj tie dane, to sú ich peniaze, ktoré sa zaplatili. A tie si treba strážiť. Dámy a páni, pomaličky, ďakujem veľmi pekne. Pomaličky sa diskusia chýli ku koncu. Ešte jeden dotaz. Dobrý večer, zábojník Bojnice. Prosím vás, ja som pred rokom a pol mal úraz, dosť ťažký úraz na ruku a Bojnická nemocnica mi pomohla. Vidím to aj doktora, aj niektorých ľudí, čo poznám, takže odborníkov v Bojniciach máme veľmi dobrých. A pre mňa je smutné to, že tu doktori musia teraz stáť a riešiť nejaké takéto veci, a ako aj my, pacienti, že niečo sa má zachraňovať. Keď sa tu hovorí, že tí doktori sú odborníci a robia si svoju robotu, tak im za to môžeme byť my vďační. A keď prídem aj do nemocnice, áno, sú tam chvíle a situácie, že tam človek dlho čaká, ale verím tomu, že to nerobia náschvál. A zo strany, napríklad teraz, čo sa píše tá petícia, niečo, keď chcete zmeniť, tak poznám tú situáciu, aj v Bojniciach sme robili jednu petíciu a keď vás chce niekto odpinkať, tak vás odpinka. Ako sme aj my dopadli s petíciou parkovaním. Pán primátor, keď chcete možno urobiť niečo aj pre týchto obyvateľov, možno by bolo najlepšie sa zamysleť a samotné parkovanie pred samotnými zdravotnými dommi, čiže pred nemocnicou, na Lučkách, pri zdravotnom stredisku, takisto na Janka Kráľa, by bolo možno na úrovni spraviť teda cez otváracie hodiny. Je to tiež situácia. Sú tu tiež ľudia. Myslím si, že to súvisí. Tiež keby sa dalo na 50 centov, tí ľudia by zaplatili, nemusia 5-6 eur platiť, kým platí 3 hodiny u doktora. A čo som počul pána doktora Jurika, no keď je aj odtiaľto z regiónu, tak prečo sa nevyužije jeho potenciál manažmentu, alebo teda nech poradí, aby to teda napredovalo a nie tu sa prosia tí najposlednejší na to, aby riešili veci tých, čo to majú riešiť. Ja by som si dovolil zareagovať a ďakujem aj za tento podnet. Takto. Myslím, že sme sa dohodli, že by sme sa mali baviť o téme nemocnica, ale už teraz, keď to bolo povedané, tak samozrejme zareagovať musím. Ja musím zopakovať len to, čo som už x-krát povedal. Predchádzajúce vedenie niekoľko desiatok tisíc eur investovalo do projektu parkovacieho systému. Keby ho boli bývali zaviedli nejako dobre, tak by sme to neriešili. Keby tie veci tu fungovali, ja by som nekandidoval za primátora. Hej? A chcem povedať to, že my sme si tak vraveli, že po roku fungovania parkovacieho systému
ho nejako vyhodnotíme a budeme robiť nejaké zmeny a podobne, aby sa to po nejakom čase prejavilo. Urobili sme to oveľa skôr, urobili sme to po pol roku a ten systém budeme stále doľaďovať. A ten systém sme nerobili, pretože vám chceme robiť zle, ani ja som nekandidoval, pretože vám chcem robiť zle. Ale tejto téme by som sa teraz naozaj nevenoval, pretože tu máme tému Bojnickej nemocnice. Tak ešte tam vzadu pán doktor Glac chcel a ešte tuto chce vpredu jedna naša obyvateľka. Takže kľudne, nech sa páči, susedka. Veľmi správne bolo povedané, v prípade úrazu pôjdete na najmodernejší urgent na Slovensku. Možno asi najmodernejší. Nie, počkajte. Počkajte na mikrofón. My tento urgent z vlastných prevádzkových peňazí, čiže z peňazí lôžkových oddelení, ambulancií, ročne dotujeme. Minulý rok to bolo 2,7 milióna. A to nie je preto, že sú zlé poisťovne. To je preto, lebo ministerstvo takto nastavilo platby za urgentné príjmy. Ďalšia vec. Chcete človeka, ktorý bude mať srdce a bude sa za tú nemocnicu byť. Mne je jedno, kto čo hovorí, alebo kde stojí, pri kom, ale ja posudzujem ľudí podľa toho, čo robia. Ja som za 3 roky do tejto nemocnice svojou aktivitou doniesol 21-22 miliónov európskych eur a 13 miliónov navyše zo zdravotných poisťovní. Za 3 roky to je 34 miliónov eur. Pán primátor, vy ste v novembri začali dávať o tejto nemocnici prvé videá, ako sa o ňu zaujímate. Ja sa chcem pozrieť na skutky. Doteraz žiadna podpora mesta Bojnickej nemocnici nebola. Ani finančná, ani materiálna. Neodpustili ste nám ani euro pozemkových daní. Za 12 rokov skoro 500 000 sme zaplatili. Neboli ste schopní našim lekárom vydať parkovací karty, ktorí nie sú rezidenti a bývajú v Bojniciach. Nedokázali ste vysporiadať pozemky pod parkovacími miestami pre klientov našej nemocnice, pre lekáreň. Neboli ste schopní alebo ochotní poskytnúť pomoc riešiť bývanie pre našich lekárov a zdravotníkov cez byty alebo pozemky pre výstavbu. Keď máme projekt na výstavbu nového pavilónu za výrub naletových drevín, ste pýtali 200 000 eur. Čiže ja sa pýtam, ja srdce mám v nemocnici a nie som odtiaľto, za mňa hovoria činy. Aké činy hovoria za mesto, že má záujem o túto nemocnicu reálne ju podporiť? Počkaj. Pán primátor, počkaj. Môžem? Ja si zoberiem slovo. Parkovaciu politiku v nemocnici som riešil ja ako poslanec z roku 2018. Myslím, že ešte pán riaditeľ Gašparovič tam nehal výbornú štúdiu. Stála 60 000 eur vybudovanie, myslím, 28 parkovacích miest. Ak sa nemýlim, bolo to 28, ale nechytáme sa za slovička. Viete, kde sme vybudovali parkovacie parkovisko? V Povazkej Bystrici, nemocnici. My nie tu. A hádzať to na mesto, viete, ja som bol hovorca, keď sa spoplatnilo parkovanie v Prievidzi a to sú také bežné veci, že mesto mi nevybavilo a podobne. Keď to dokázal súd, keď to dokázala v Prievidzi prokuratúra, keď to dokázal kataster, rozumej štátne inštitúcie, tak to má dokázať aj zriaďovateľ a zriaďovateľ to robí. On do tej nemocnice investuje. A veľmi s vami súhlasím, že koľko miliónov sa tam nalialo. To máte pravdu. A možno ešte viac, ako hovoríte. A o to viac by som to do nájmu teraz nedal. Kde bol ten záujemca, keď sme mali a tlačili sa v starom urgente dolu?
keď prišiel pán so žltačkou a bola tam moja dcéra. Kde bol tento záujem týchto súkromníkov? Viete kde? Nehali nás urobiť všetko to, čo sme urobili a prišli teraz. A mne sa to nezdá ako správna cesta. A viete prečo? Pretože aj NKÚ v tej správe konštatuje, že napríklad Banskobystrický samosprávny kraj má problém, pretože nedokáže transparentne mu preukázať nájomca tie investície, ktoré do nemocníc investuje. To je v tej správe, stiahnite si ju. Povedané inak, kraj, hoci tie nemocnice vlastní, stráca nad nimi kontrolu. A viete, čo je ešte najlepšie? Že cez tie investície do hnutelného majetku v iných krajoch, ten nájomca, ten súkromník, jednoducho prestáva platiť nájom tomu vlastníkovi, to je samosprávnemu kraju. Čiže povedané inak, stráca ten nájom a stráca ešte tie peniaze z toho nájmu. Je to obdobný model, akým sa vyberáme my v Trenčíne s našimi nemocnicami. A opäť, áno, sme zadlžení, to treba povedať, ale zo všetkého sa dá dostať von. Ja verím, že aj vy ste nás tých dlho dokázali dať von. Ale potom prečo ideme dať do nájmu nemocnicu, ktorá nie je v dlhoch? V Mijave. No, takže priznajme si to otvorene, nie je to zase taká úplne čistá hra a treba povedať, že je tu jasný politický kalkul. Dobre? A ak by som mohol, fakt nebuďme osobní a nezachádzajme, každé mesto a obec má problémy, aj naša obec, každé jedno, od Handlovej Prievidzu po Partizánske, každý niečím žijeme, každý máme nejaké animozity, voliči voči nám, my sme tí najhorší a podobne, hej. Máme, poviem to takto, jedna poslanecká kolegyňa hovorila z iného okresu, že jej ocino, doktor, musí slúžiť na sviatky. A starosta povedal kolega poslanecký, ja som už 12. rok na Silvestra v práci. A mám plné námestie opitých ľudí. Viete, to sú vážne problémy starostov a poslancov. Ale my tým, že tu žijeme v tomto regióne, tie témy parkovania a podobne, ktoré ste vy otvorili, aj vypilovačky stromov a podobne, my tým žijeme dennodenne. Máme množstvo podnetov na seba, trestných oznámení, na zeleň, na výrub a podobne. Pán mi podal u mňa, v mojom prípade, žiadosť o vypílenie dreviny. Teraz mám o tú istú drevinu na sebe nejaké trestné oznámenie. Myslím, že 10. v poradí. Viete, takže to asi takto by som to nezachádzal do týchto animozít, ktoré sú v každej obci, meste. Poďme k meritu veci. Ak je tu ešte priestor pre poslednú otázku. Naozaj tieto témy, aj parkovanie, aj zelen sme riešili v minulosti, ale ešte pán doktor asi chce zareagovať. Ja by som využil, pán riaditeľ, otázku, že keď je to taká zadlžená nemocnica, ste ekonom-manažér, prečo o ňu chce súkromník? A čo spraví navyše, že bude zisková tá nemocnica? Ja som lekár, pediater, nám to vysvetlíte, že čo je ten finančný zázrak tej nemocnice, že zrazu bude zisková a ten súkromník ju chce za to, aby bola zisková? Že prečo z tej stratovej spraví súkromník ziskovú? Čo sa tam stane navyše? Bude mať tam zlaté sliepky, čo budú vajcia nosiť, alebo čo? Keď hovoríte, že zostane zachovaná zdravotná starostlivosť, aspoň v tej kvalite, ako je teraz, tak čo sa tam zmení v tej nemocnici? Čo bude ten manažment iný? A keď bude iný, prečo ho nerobíme teraz? Ako sedliackým rozumom rozmýšľam, že čo sa zmení. A prečo to nemôže byť ziskové majetku? A ja chápem aj to, čo to bolo povedané, však super, že vravíte, že mesto by mohlo spraviť niektoré veci, však si to vykomunikujte a myslím, že mesto bude teraz viacej vnímať tú nemocnicu a o tom je táto diskusia, aby sme si tie veci povedali. To nie je na úrazenie ani na hnev, treba to pomenovať, čo môže pomôcť mesto, čo môže pomôcť kraj, keď poďte parkovaním, výrub drevín, veď o tom je to stretnutie, to je vaša práca, tak jak ja mám liečiť a vymýšľať najlepšiu liečbu pre pacienta, diagnostiku, tak je
platený manažment nemocnice za to, aby sa s tým primátorom stretol a povedali si to a tie veci vydebatovali. To nie je na nejakú úražku, ale jednoducho na normálne riešenie. To je dennodenný život, že riešime problémy. Tie problémy nestačí sa uraziť a pomenovať, ale ich aj začať riešiť a tou diskusiou slušnou to začína. Ja tiež trošku zareagujem, nebudem to nejak veľmi naťahovať. Petr, ja som sa chcel za tebou zastaviť, ale naozaj ani veľmi nebolo kedy a veľmi rád sa s tebou sám stretnem. Sú tu určité informácie, ktoré napríklad sa zo stavebného úradu a podobne nemajú vynášať. Ty spomenul nejakú sumu za výrub drevín. Napríklad toto všetko sa dalo v rámci TSK zahrnúť do toho, aby to bolo z tých európskych peňazí zakomponované, zahrnuté do toho projektu, respektíve do tých peňazí, ktoré nám mali byť vyplatené. To sa tam nedalo. Tá suma je oveľa nižšia než hodnota tých stromov napríklad. A doteraz, keď si vravel, že sme neodpustili daň z nehnuteľnosti nemocnici, hej, ja som tu 2 roky. Ja sa priznám, že ja sa tieto veci učím. Ale prečo sa to tých predtým 10 rokov za bývalého vedenia neodpustilo, keď sa to dá odpustiť? Prečo sa to neodpustilo? Je tu bývalý pán primátor. Prečo ste to neodpustili 10 rokov predtým? 10 rokov. Nikdy sa to... Lebo ja som sa o tom dozvedel. Že Považské Bystrici niečo také robia. Šiel som hneď na naše finančné, už to bolo po prešvihnutom termíne. Povedali mi, nikdy sa to tu nerobilo a nedá sa to a podobne. A odpoveď nedá sa, tu počúvam veľmi často. Čiže ja sa tiež snažím naučiť, ak sa niečo dá, tak som za to, aby sme to urobili. Ale nikdy sa to tu nerobilo, tak to teraz neháčme, že teraz niečo sa tu dialo, že sa tu odpúšťala nejaká daň z nehnuteľnosti a teraz menom vedenia sa neodpustila nejaká daň. Takže ja veľmi rád nemocnici pomôžem. Naozaj, veľmi rád, keď budem môcť. A ešte jedna vec, že čo som zase ja počul, mnohí sponzori, ktorí sponzorovali nemocnicu, tak nemajú dôveru, že budú dávať peniaze tak ako TSK a potom nemocnica skončí v súkromných rukách. Takže aj tí sponzori majú menšiu vôľu sponzorovať. Ak dovolíte, volám sa Bačiková, som zdravotná sestra. 47 rokov som odpracovala v zdravotníctve. Za nízky plat zdravotníctvo išlo dole vodou len preto, že naše úrady nám toto zabezpečili. Teraz na staré kolená, keď pomaly každý tu máme už dôchodkový vek, budeme žobrať o základnú starostlivosť nemocnice, ktorá je blízko k nášmu bydlisku. Reprezentujeme aj kúpele tým, že môžu chodiť s kúpelou pacienti do bojnic a keď by bolo treba, není problém. Pán primátor, ak vybavíte zo 2-3 autobuse, ľudia pôjdu veľmi radi a pôjdeme to tam povedať. Nie každý má auto, nie každý je zdravotne na tom tak, aby cestoval, ale sme ochotní za túto nemocnicu bojovať. Ja som nepracovala 50 rokov v zdravotníctve, aby som na staré kolena, keď dostanem infarkt, išla do Nitry. Ešte by som pripomenul tú petíciu. To je veľmi silný nástroj. Už sa vám raz podarilo ochrániť nemocnicu pred x rokmi, vtedy bolo, myslím, 9 000 podpisov. Teraz je 6, takže ešte sa to dá postihať a dá sa ten rekord predchádzajúci prekonať. A na toto politici sú vnímaví. Takže tá petícia je tiež veľmi dôležitá, aby tam bolo čo najviac podpisov. Keď zoberiete každý pár hárkov, odozdáte podpísané z okolia, tak to bude mať veľký vplyv. Takže dámy a páni... A ešte? Ja som chcel len to povedať, že náš pán riaditeľ kultúrneho centra má veľmi pekný hlas, takže možno on by to mohol nejako celé zakrúžiť. Ja vám chcem tiež aj za seba naozaj poďakovať, že vám to nie je jedno. Sme v tom všetci spolu a proste ďakujem, že ste prišli a teraz Vojto svojim divadelným hlasom to pravdepodobne zakončí, pretože naozaj nebudeme tu ani pána doktora držať do rána. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ďakujeme za váš čas. Veľmi pekne chcem poďakovať hostovi dnešnej diskusie, pánovi doktorovi Vysolajskému. Ďakujeme.
rovnako organizátorom dnešného stretnutia pánovi Ďurajevému, pánovi Smatanovi. A samozrejme ďakujem aj za váš čas, za to, že ste dnes večer prišli kvôli diskusii na tému Hovorme o otvorení o Bojnickej nemocnici.